Predstavte si, že vás unášajú spolu so 4 vašimi najlepšími priateľmi. Potom vám dajú ostrý predmet a postavia vás pred voľbu. Buď vás budú mučiť a zabijú vás, alebo schnete hlavy svojim priateľom. Čo by ste vybrali? Celý tento proces bol natočený na video a zverejnený. A všetko sa to mimochodom stalo nedávno, v roku 2023, samozrejme v Mexiku. 5 mladých ľudí, všetci pod 19 rokov, bez stopy zmizlo. Len sa zabávali na festivali so svojimi najlepšími priateľmi a zrazu ich už nikto nevidel. Ich rodičia prirodzene išli na políciu, nahlásili ich nezvestnosť. No patranie neprinieslo žiadne výsledky, ako keby sa prepadli pod zem. Po týždni sa na internete objavilo spomínané video. Je ťažké si predstaviť, čo prežívali ich rodičia. Aj keď Mexičania sú zvyknutí na brutalitu, toto video šokovalo celé Mexiko. Na zázname je vidieť, ako jeden z 5 chlapcov musel sťať hlavy svojim najlepším priateľom. Za ním stoja ozbrojení muži v kuklách, aby skrýli svoju identitu. Sledujú každý jeho pohyb. Ide o to, že ten chlapec nechcel svojich priateľov zabiť, no zjavne ani nechcel sám zomrieť. Tak sa rozhodol pre túto hroznú voľbu. 4 mladí boli popravení, ale našli sa tela 5. Toho, ktorý ostatných zabil, objavili v horiacej dodávke. Nepodarilo sa mu prežiť. Úrady z tohto skutku obviňujú kartel s názvom Škola teroru. Práve oni sú známi tým, že nútia bežných ľudí páchať brutálne činy. A ktorý prípad mám ešte rozobrať v ďalších videách. Píšte mi do komentárov.